No, chlapci moji pekní, vidíte, že to ide. Majstrovský závod sme si zopakovali a bol taký problém vyhrať. Gratulujeme. No, ste šikovní. Aj keď trošičku sme vám pomohli, museli sme. No není náhoda, že ste prišli iba dve lode do cieľa. Ale keďže som si na vás opäť vsadil, tak sme si jej privyrobili. No, takže všetko v poriadku. Tak celkom, Jurajko, vieš, ty si ma trošička nasral, keď si išiel s mojou Pipinou bez môjho vedomia na tú stretávku. Urazil si trošku city Alinkovi, vieš? A za to som naozaj nechcel. Vím, že ty si to nechcel. Ale ja som veľkodušný človek, ja vím odpúšťať. Ale aj tak, chlapci moji drači, vy mi tu na chvíľočku zostanete a tú austrálsku prípravu odložíte. Ja som totižto kúpil loď. Ne dračiu, ale takú výletnú, po Dunaj. No není krásna, čo? No dostal ju, Alinko, z druhej ruky. Máš 32 meter tá loď. Má len jeden háčik. Háčik? Aký háčik? Že nemá motor. Chlapci moji zlatí, Janko a Jurajko, túto loď som kúpil ja pre vás. Ja vám dám silnú šancu trénovať. Každú sobotu na nej budete veslovať z Bratislavy do Budapešti, potom naspäť do Bratislavy a do Budapešti a v